Čaute všetci, ja vítam vás pri mojom prvom videu z Politory a dnes to bude za Flat Escape, kde budeme v jednej miestnosti alebo na nejakej mape, ktorá sa bude potápať a my sa budeme snažiť potopiť. Ja si teraz vypnem AFK a zvolíme si difficulty a dáme easy. Takže neviem. To bol asi moje najdlhšie intro, čo som mal. Takže dáme si Mario. To sa bude hodiť. It's me, Koko. Chcem sa ospravedlniť za kvalitu videa. Mám problémy s nahrávaním, proste vždycky to sekalo, tak dúfam, že to nebude vadiť. Snažil som to robiť tak, aby to bolo pozerateľné. A dobre, takže hra nám začala. Prečo mi nereaguje myška? Fakt nereaguje myška. Až teraz sa zobúdza. Nefunguje mi. Haló. Ja, lebo ja som mal zapnutú F11. No takže máme tu už začať novú hru. Teraz musím ísť veľmi rýchlo, lebo tu voda stúpa veľmi rýchlo. Takže rýchlo tu popreskakujeme. Preskočíme rovno. Pobežíme trošku. Hop, hop, hop. No tu už je vidieť, že ide voda a ja som sa zasekol. Dobre, rýchlo tlačidlo. Ne, mne to seklo. Aha, človek sa k nám pripojil. OMG, pozdravím ho. Čus, kamo. No teraz budem znieť divne, ale tak čo už. Takže vyberiem easy teraz. To je zaujímavé, že takto dnes, takto konto, čo sa niekto pripojí. Tak je dám túto mapu. A ďalší človek. OMG. Čo je dneska za deň, čo sa tu toľko ľudí pripája, ako ja sa nesťažujem. Ja som práve že rád. Lebo je tu väčšia sranda, keď je tu ľudia. Som si bol zahrať rovno idú hru, kde sú potreba hráči. Dobre, ale vidím, že sa zvolila iná mapa. Up. Op. Dobre, ne! Ja som spadol. Hop, hop. Hop, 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 hop. Ne, ja som to nestihol, ale bol som blízko, ľudia. Dobre, nevadí. Ach jej. Teraz budem musieť asi skôr čítať správy. Aj dobre. Dáme toto. Prečo týpek je rozložený? Prečo? To bude asi navždy záhodou. Takže bude cavern map. Kam, ale prečo on vyzerá takto divne? What? Dobre, ale hra nám už začína. Takže musíme sa poponáhľať, lebo tu tak stúpa láva namiesto vody. Tak, kde je pokračovanie? Tu je hop, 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 hop. Tak, hop. Teraz to musíme preskočiť. Hop, dobre. A dali sme to. Hezky pekne! Yes! A prečo teraz aj tento typek je... Čo to je? Čo to sakra? Dobre. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak dáte like, odber a my sa uvidíme pri budúcom videu. A čus.